Ja som Tomáš Chorvát. Čaute, ja som Martin Viedenský, sme členovia týmu Workout Fanatics. A sleduješ Freerun Show. Takže čaute všetci. Pri ďalšej Freerun Show, ako som slúbil, je tu Martin Viedenský a Tomáš Chorvát z Workout Fanatics, jak sa vám predstavili. Moja prvá otázka na vás je, chalani, na video. Sa vás chcem spýtať, čo ste robili 2013. Vy dvaja, čo ste sa vyhadzovali z listia, takže... Aké boli reakcie ľudí a že či ste spokojní s vašim videom? Tak spokojní sme určite, však si náhodne robil. Reakcie boli rôzne, no, aj pozitívne a negatívne. Ja si tak mnohí necvičíme v voľnom čase. Mnohí majú chalani dosť kabe. Tak nesnažili sa. Dobre, a aké boli také najlepšie pozitívne reakcie? Najlepšie pozitívne reakcie vám. Tak to sú asi také, keď si niekto povie, že ste ho motivovali alebo niečo také. Takže motivácia a inšpirácia určite áno. A čo sa týka nejakého novopripraveného videa, vidíte do niečoho? Chystáme zase s Halgim. Nové video, kde budú hlavne roky freestyle, samé triky, takže bez nejakého takého ako keby príbehu. Či tam nebude nejaká príroda a podobné veci, ako sme natáčali predchádzajúce. A celé video bude vlastne natočené vonku. Tak na Pohode 2013 v Trenčine, minulé leto, boli chalani spolu ešte s organizáciou idešhore.sk. Cvičili tam, robili tam workshopy pre ľudí. Tak ja sa vás chcem chalani spýtať, že ako to teda prebiehalo? No, prebiehalo to následovne. Každý sme mali určitý program. Ráno sme mali spoločné tréningy, kde si každý mohol pekne po opici zacvičiť s nami. Nie, že by sme boli výnimkou. A večer sme mali workshop od 5. vždycky tak pol hodinu cca. Čiže nejaká exhibícia, freestyle, zase nejaké ukážky trikov a podobne. Hlavne také pekné treho. Dobre, ja som sa dopočul, že Tomáš tam stále bol hladný, čo je na tom pravdy? Bol hladný a mysleli sme, že ho vyhodíme z týmu za to. Dúfam, že vás uvidíme aj tento rok na Pohode. Chystáte sa tam? Áno, určite. Áno, sa chystáme. A chceli by sme to spraviť ešte vo väčšom, ale to sa necháme prekvapiť ešte. Ešte je to ďaleko. A my sa necháme prekvapiť. Momentálne sa nachádzame v Elite Gyme, v Keramo projekte v Trenčine. Je to taká menšia náraďovňa, takisto chalani vedľa cvičia thajský box aj rôzne iné bojové umenia. Ale toto tu má pod palcom viac menej Vieďo. Tomáš tu chodí cvičiť, ja si tu tiež sem tam chodím zazdvíhať železa. A ja dávam priestor Vieďovi a poviem vám niečo viac, aby ste sa možno sem prišli pozrieť a zamakať. Tak, Elite Gym, to miestnosti, ktoré sa nachádzame, je skôr taká na workout, kalisteku, ale máme tu samozrejme kettlebelly, činky, gymnastické kruhy, medicimbaly, všetko na takú slow position prípravu. Tréningy sú cez týždeň, pondelok, streda, piatok, kto by mal záujem o 18:00. Tréningy vediem ja, takže máte sa na čo tešiť. Keď sa chcete dostať do kondície a budete vyzerať ako Halgi, tak kľudne sa dostavte. Ja som si dal na schvále obťahnuté nohavice, aby ste vedeli, že ja cvičím nohy. Ja cvičím nohy. Ďalšie roky tepláky, aby vidím trošku. Tomáš si nezobral nohy dnes. Viac menej sme si len ruky zobrali, ktoré tiež nemáme. Ale tak... Máme. A, Chceli by sme mať. Aspoň musel. určite. Keď nič. Spomeniem akciu, ktorá sa konala v lete 2013, na konci leta to bolo. Táto akcia sa volala Street Workout Challenge Bratislava 2013. Bohužiaľ počasie nevyšlo, ale zúčastnilo sa veľmi veľa hostí. Takisto aj z Českej republiky, bol tam jeden reprezentant Maďarska, ktorý náhodou aj získal ocenenie. Ale chalani, moja otázka je, že či sa vám táto akcia páčila a že či si to teda zopakujeme aj ďalší rok, pokiaľ bude. Akcia bola perfektná organizácia, dokonca sa dostali vecné ceny. Dokonca Tomáš sa umiestnil v akej kategórii? V kategórii freestyle a váhová kategória 76 až 83 kg. No a Vieďo bohužiaľ sa neumiestnil, pretože
nemá ostrihané nechty na nohách, takže sa mu to všetko zavadilo bradla, otyčky a bohužiaľ no. Rozhodcovia mu to neumožnili, tento životný sen. Snáď o rok príde so strihanými nechtami. Už aj teraz si strihalam. Bože, škoda. Teraz chalani vám povedia niečo, také základné informácie, ako by ste mali začať, čo by ste mali robiť na začiatku. V začiatku nepotrebujete nič samozrejme, potrebujete odhodlanie, pevnú vôľu. Začnite s jednoduchými cvikmi, základnými ako sú zhyby, hipy, klíky, drepy, brúšaky, uzvianie nóg na hrazde. Keď vám nejdu zhyby, je na takú menšiu hrazdu, kde môže mať nohy na zemi a zhyby robiť. Prepracujem sa k tým klasickým. Fakt začať môže každý, či máte 200 kg, či máte 50 kg, je to úplne jedno. Keď chcete začať, tak vyskúšajte to, za to aj dáte, len na chvíľku času. Keď tak sa opýtate niekoho skúsenejšieho, kto už cvičí napríklad dlhšie, alebo by vám vedel poradiť a bude to fajn. No a ďalšia rada, určite zo začiatku nezačínajte trénovať nejaké zložité statické prvky, lebo určite hrozí zranenie naozaj. Radšej zo začiatku fakt určite ten rok alebo aj dlhšie robiť len základné cviky a zdokonalovať sa v nich a potom neskôr, keď už telo sa bude na to cítiť, tak začať sa učiť aj tie zložitejšie prvky. Snažte sa dostávať na mieste, stále upgradeovať, stále napredovať. Nebuďte spokojní s 10 zhyby, že už to dám, tak teraz už nebudem robiť zhyby, ale pokračujte ďalej, dajte si váhu na seba, nemáme to moc ľahké. Takže je to pre vás ľudia, je to hlavne z toho zdravotného hľadiska, pretože nič sa nedá docieliť za krátku dobu a ak aj dá, tak nie je to tá správna cesta, ktorú si zvolíte. Ja ďakujem chalanom, že sa zúčastnili tejto freerun show. Dúfam, že vám dali nejaké dobré informácie, ktorých sa chytíte a začnete makať. Či už je to v workoute alebo v inom športe. Berte to ako motiváciu, ako inšpiráciu. Ďalšia freerun show bude taká informačná, kde opäť získate informácie ohľadom českej, slovenskej alebo svetovej scény, ohľadom parkouru, freerunningu alebo cvičenia, úplne moci čoho. Takže čakajte zas veľa informácií. Ja sa teším na vás, dúfam, že sa vy tešíte na mňa. Majte sa radi a žerte klobase. Čaute. Ne, dobré. Ešte raz to prosím ťa zapnúť, vypni a kto ťa motivuje? Moja manka. Teba domotivuje. To vaša mama. Chalani vyhrávajú ceny doma aj v zahraničí. Aj s Tomášom Bezdedom. S Jankom Kukurom.